Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Internet je slušne povedané potvora. Pamätá si toho veľa a tak si zapamätal aj pokuty pani Magdy Vášáriovej z čias, keď pôsobila v Národnej rade Slovenskej republike ako poslankyňa za Dzurindovú z TKU. Bratislavskí dopraváci jej v priebehu pár dní udelili dve pokuty. Ak si však myslíte, že cestou za pracovnými povinnosťami zľahka prekročila povolenú rýchlosť v meste alebo prebehla na zelenú, ktorá sa už zjavne červenala, tak je to omyl vážení. Vášáriovej luxusný Mercedes podľa nového času 15. februára 2012 zastavil, kde nemal na zákaze zastavenia, pričom sa postavila tak šikovne, že zabrala aj parkovacie miesto pre ľudí s telesným postihnutím. Dostala teda papuču mávala mi blokmi, že pozrite sa, platila som, len mne tu dajú papuču, ostatným nedajú. Ja tam mám céru a ona má trojmesačné dieťaťko a ja ho chodím pozerať, ospravedlňovala svoje počínanie podľa čitateľa Vášáriová. Ten však protiargumentoval, že v okolí majú deti viacerí, no parkujú správne. To však nebolo všetko. O dva dní neskôr na rovnakom mieste nepoučiteľná pani poslankyňa s pocitom, ja môžem, ja som poslankyňa, dostala pokutu po druhý krát. Dokonca sa pochválila, že ju otiaľ už dvakrát otiahli. Podľa platného sadzobníka pokút hrozí za porušenie zákazu zastavenia a státia na vyhradenom parkovacom mieste pre osobu so zdravotným postihnutím, ak nejde o vozidlo, pre ktoré je parkovacie miesto vyhradené, pokuta vo výške 150 eur. V správnom konaní možno uložiť pokutu vo výške 60 až 300 eur a zákaz činnosti až na 2 roky, informovala nový čas policajná hovorkyňa Denisa Balogová. Keďže v tom čase sa mohla oprieť o poslaneckú imunitu na podobné priestupky, Balogová doplnila. Konanie poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, ktoré má znaky priestupku, nemožno prejednať ako priestupok, stať sa môže všeličo. Zaráža len to, že veľká dáma, ktorá sa v dnešnej dobe tvári ako etalón morálky, Slušnosti, skrátka stelesnená dokonalosť, sa v minulosti sama správala, ako malomešťačka, spôsobom viete, kto ja som. Pre herečku sme obyčajní potkani. Povolebné vyjadrenie herečky a diplomatky Magdy Vášáriovej o tom, že víťaznú stranu Smer SSD volila vyslovená slovenská spodina, je presne to podubie, ktoré potom končí streľbou na politikov. Najnovšie však svoju rétoriku zmenila. Avšak miesto toho, aby si po atentáte na premiéra spytovala svedomie za to, že na námestiach burcovala agresívnych progresívcov, začala pani Vášáriová voličov koalície nazývať škocami. Čo si pod pojmom škoca predstaví každý? Áno. Madam Herečka Slovákov prirovnáva k potkanom a podobným škocom. To sme dopadli.